Dámy a páni, musím zareagovať na vonkajšie faktory. Poprvé, musím sa ohradiť voči vyjadreniam ukrajinského prezidenta Zelenského, ktorý ako keby sa vyhrážal, že čo sa všetko môže stať počas osláv víťazstva nad fašizmom 9. mája v Ruskej federácii. To je nevídané. To je pre mňa jednoducho až smiešné. To, akože nám odkazuje pán Zelenský, ja som malý hráč, o mňa nejde, a odkazuje čínskemu prezidentovi, odkazuje brazílskému prezidentovi, odkazuje prezidentom a hlavám štátov a premiérom z krajín, kde žijú 100 milióny obyvateľov, že nechoďte tam, pozor, lebo my, Ukrajina, vám niečo urobíme. To sa nerobí. Ja odmietam takéto vyhrážanie sa kvôli bezpečnosti. Plne rešpektujem, že bezpečnosť zúčastnených je internou záležitosťou Ruskej federácie, ale rovnako, ak sa domnieva pán Zelenský, že tieto jeho výkriky spôsobia, že tam zahraničné delegácie neprídu, tak je na obrovskom omyle. Ale musel som sa ohradiť k takémuto spôsobu vyjadrovania. Je mi veľmi ľúto, že pán Zelenský a ďalší miešajú minulosť s prítomnosťou. Preboha, veď to boli aj ukrajinskí vojaci, ktorí zomierali v rokoch 1941 a 1945 a zomierali masovo v druhej svetovej vojne. Naopak teraz bolo treba prijať návrh na prímerie, pokiaľ išlo o oslavy 80. výročia. A minimálne, keď už nezablahoželať ku ukončeniu druhej svetovej vojny, tak byť ticho. Je to veľká neúcta, ak niekto krajine, ktorá mala najväčší podiel na víťazstve nad fašizmom a mala absolútne najväčšie obete, aké si vieme predstaviť, odkazuje, no oslavujte si, my vám tam možno hodíme nejaký droník alebo niečo podobné. To sú neakceptovateľné veci pre mňa. Toto do modernej politiky nepatrí.